A už o chvíľočku sa budeme venovať téme Divadelná Nitra. Divadelná Nitra je tu už zo pár dní a teší všetkých, ktorí divadlo proste majú radi. Toto je Hanka Egerová, tak už bal. Zbalené má aj môj hosť, teda neviem, spýtam sa, či už má zbalené a či odchádza naspäť k domovine, alebo ne, alebo zostáva. Uvidíme. Tak dosť už toho kouzla, co oví se jak psí víno. Mou vláhu dál by sál, dál by mi slunce bral, ten tvůj šarm tak bal. Ty jsi tak schopný muž, tak všeho schopný muž, ty jsi tak drahý host a já mám tě už dost. Tak čau, miláčku, máš kam jít, uděláš snad i kariéru, tak už bal. Ty víš, jak má se žít, ty touhy, sny a cit, pár krásných rekvizit, láska, pouhý zvyk, všechno je na knoflík, to zírám a vy ne. Jak ty si na to káp, tomu se říká chlap, tak s Bohem zavřu krám, tvůj Old Spice vyvětrám. A čau, miláčku, máš kam jít. Uděláš zajisté i kariéru, tak už bal. Jendi, vždyť to tak dobře znáš a hladkou kůži máš, jen sklouzne to po ní. Tu hlavu krásnou styč, co bylo dřív, je pryč, ale musíš vrátit klíč. Buď zdrav a sám se spas, se mnou ztrácíš jen čas. Škoda, patří sem zlik, mám tvou školu, tak snad dík. A čau, miláčku, máš kam jít. Uděláš i kariéru, tak už bal. Áno, úžasná Hanka Egerová a jej už bal. No ja sa pýtam, pani, ona má krásne stredné meno, Ditte, a vy ste s dvoma T. S dvomi T, to je krásne, Ditte, to je krásne. To ja by som sa chcel aj Michal Ditte kožu. Ale nevolám sa. Môj muž sa volá Michal Ditte. Ja som to pochopil, že teda muža ste stiahli do stredu svojho života a naďalej teda zvýrazňujete svoje dievčenské meno, čo je krásne samozrejme. Ja som hovoril svojej žene, buď svoja, nebuď zbytočne kožuchová, buď svoja. No ale my tu máme známu influencerku z Nového Sadu. Niky, predstav nášho hostia. Tak Iveta Ditte Jurčová je skvelá režisérka ano. Divadla Pultón, to je v podstate legendárne divadlo, minimálne pre ľudí z Nitry a ale víc, tak tohto nášho okolia. No a včera sa predstavila na Divadelnej Nitre s predstavením Swing Heil, ktoré naštudovala aj v spolupráci s Horáckým divadlom Jihlava. Čiže medzinárodný projekt. A pre mňa veľmi krásne spojenie, pretože mne sa Jihlava spája s mojimi detskými a mládežnickými časmi, lebo som tam trávievala prázdniny. Takže možno úplne moja prvá otázka na Ivetu, že ako vznikla vlastne táto spolupráca? Pôton, Jihlava. Uh-huh.
No, to má také hlbšie korene samozrejme. V prvom rade vlastne riaditeľ Jihlavského horáckého divadla bol pred rokmi náš spolupracovník v divadle Pôtoň, pretože robil vlastne také manažerskej pozícii a potom sa rozhodol kvôli teda rodine prejsť do Jihlavy, vyhral tam konkurs na riaditeľa divadla a to už vlastne bola taká jasná cesta, že iste tie naše nejaké spoločné korene sa nepopretrhajú a ja som išla vlastne režirovať Čajku Čechovovú ako klasiku vlastne do Horáckeho divadla v Jihlave a myslím si, že tam nastalo také spoločné súznenie vlastne s celým tým tímom Jihlavského divadla so všetkými hercami, s ktorými som spolupracovala. Myslím, že to bolo veľmi, veľmi vydarené a veľmi príjemné. A vlastne z tejto spolupráce vznikla potom myšlienka, že ideme spolu robiť ďalej a ideme to skúsiť ako koprodukciu a budeme sa zapodievať vlastne témou swingu, s ktorou teda som spolupracovala už nie s hercami, ale práve s tanečníkmi z Jihlavského divadla. No ja by som len, že chcel sa spýtať na to divadlo, lebo pre mňa to je teda, ty hovoríš, že to je slávne divadlo, alebo veľmi známe divadlo v našom regióne. Áno. Ale ja sa chcem spýtať na vás vzťah k tomuto divadlu. K Pôtoňu? Áno. No ja... To je môj život. Čiže vy ste ho zakladali? Áno. Vážne? Áno. Nahnali ste z miestných... obydlí ako amatérov alebo ste začínali rovno s profesionálmi alebo aký je status tohto divadla vlastne? No my sme vznikali vlastne áno, pôvodne ako amatérske divadlo, ktoré sídlilo v Leviciach. Založili sme občianske združenie Pôtoň a vlastne už vtedy to bolo také tiež legendárne divadlo v rámci amatérskeho divadla, pretože sme urobili to, že sme spájali ľudí naprieč celým Slovenskom. Nebolo to takéto klasické, ja neviem, dedinské alebo mestské divadlo, kde sú iba tí ľudia z okolia, ale už vtedy to boli spolupráce aj so študentami VŠMU, boli to spolupráce naprieč celým Slovenskom od západu na východ. A vlastne z tohto divadla potom rokmi pôsobenia, alebo teda po troch rokoch sme si povedali, že chceme robiť divadlo profesionálne a ja som odišla na školu, mnohí moji spolupracovníci odišli na školu a vrátili sme sa späť do regiónu, do Levíc, pretože sme boli na ten región naviazaní, boli tam témy, alebo sú tam stále témy, ktoré ma veľmi zaujímajú, čiže je tam čo skúmať. No a vlastne tak sme prišli z Levíc potom do Batoviec a sme vlastne jediné vidiecké divadlo profesionálne. Novodobí Radošinci. Je to možno v niečom podobné, áno. A poetika divadla je aká? Ale poetika divadla je úplne iná ako Radošinského divadla. Naše divadlo nie je také úsmevné ako Radošinské divadlo. Ste smutní? Sme dosť smutní, áno. Sme asi dosť smutní, aj keď myslím si, že je tam humor vždy nejakým spôsobom obsiahnutý, ale je skôr taký podprahový ten humor. Takže možno nie úplne každému to konvenuje, ale myslím si, že už momentálne máme takú silnú pozíciu na Slovensku, že je taká veľmi silná komunita okolo nás, ktorá nás drží a za ktorú som teda veľmi vďačná, lebo naozaj chodia diváci z celého Slovenska do Batoviec, čo je úplne zázrak slovenský. Pozor. Zlé jazyky, keďže pochádzam z divadelnej rodiny, tak zlé jazyky hovoria, že ďaleko ľahšie sa robí smutné divadlo ako to veselé. Že rozosmiať človeka je ďaleko ťažšie ako rozplakať. Ale zase ja si myslím, že to nie je úplne tak pravda, lebo robiť dobré smutné divadlo je tiež obrovské umenie. Možno ľahšie pre herca, ale o to ťažšie pre režisera, pre toho človeka, ktorý vlastne na tom predstavení nejak tvorí tú kostru a potrebuje dať naozaj ten druhý, tretí, štvrtý, ba a niekedy aj šiestý pán, ktorému nerozumie ani herec. Ako vy pasujete ako režisérka? Niektorí herci majú radi, keď ich režisérka vodí za ručičku a niektorí herci to vyslovene odmietajú. A potom zase je typ režiséra, ako čo aj Ondro Spíša, ktorý necháva to na voľno, proste hraj, si herec, tak hraj a potom ho len usmerňuje, čo sa mu nepáči alebo páči a potom sú tvrdiaci, ako napríklad Pecko, ktorý má presne nasáčkované, že čo a ako urobiť to divadlo. Aký ste vy typ režiséra? No, ja
si myslím, takto, ja mám veľmi rada komunikáciu. Prosto myslím si, že divadlo je naozaj taká komunikačná platforma. Napokon aj Divadelná Nitra. Si to tu veľmi silne uvedomujem, že vlastne stále sa otvárajú také témy, o ktorých treba rozprávať a stále to beriem ako dialog. A dialog tvorcov a dialog divákov. A ja takýmto spôsobom vlastne pristupujem aj k tvorbe. Pre mňa je môj tím absolútne, akože nie sú tam nejaké pozície, necítim sa nadradene nad tým tímom. To znamená, že naozaj je ten tím pre mňa zdrojom inšpirácie. Takže pracujeme spôsobom, vlastne máme ten proces vždycky rozdelený na niekoľko fáz. A prvá fáza je výskum témy, iba témy, kde pracuje vlastne celý tím na tej téme. Celý tím sa zúčastňuje celého toho procesu od začiatku, od prečítania prvej knihy, prípadne rozhovorov s ľuďmi, návštevou v archívoch, musí si prejsť celým tým materiálom. Druhá fáza sú improvizácie na zadané témy a potom tá tretia fáza je vlastne taká tá stavba, tá konštrukcia inscenácie, kde teda už vlastne musím asi prevziať v tom momente zodpovednosť za ten tvar, ktorý vzniká. A zase musím byť oporou ja vlastne pre ten tím a to vlastne tak udržať nejako v obratoch. No a vy normálne v divadle máte kompletne ako celý ansábel, čiže je tam vlastne choreograf, dramaturg, scenograf. No my robíme projektovo, to znamená vždy je tam niekto na ten daný projekt. Aha, či si objednávate vlastne ľudí zvonku, hej? Áno, áno. Viac menej je to tak, že mám nejakých svojich stálych spolupracovníkov, s ktorými pracujem na viacerých, alebo pracovala som už na viacerých projektoch. No a vždycky ale je to nejaká obmena toho tímu, lebo si myslím, že práve to je tá možnosť nezávislej scény, že sa ten tým obmienia a tým pádom tí noví ľudia prinášajú nejaké nové energie do procesu, nové poznania, nové svety a vlastne každá tá inscenácia môže pracovať aj s nejakými inými prostriedkami a to ma sa strašne baví. Ja už len doplním, že Iveta povedala krásnu tú myšlienku, že je vďačná za komunitu okolo divadla Pôtoň a tá sa naplno prejavila včera vlastne pri predstavení Swing Heil na Divadelnej Nitre, pretože keby sme pridali do štúdia v DABčku ešte ďalších 100 stoličiek, tak podľa mňa ich zaplníme. Fakt bolo to do posledného miestečka vypredané. Takže veľmi ďakujeme komunite a veľmi ďakujeme divákom, že si Swing Heil vychutnali. Napriek tej téme, ale ako povedala Iveta, ten humor nájdete aj v tých ťažších a náročnejších predstaveniach divadla Pôtoň. No a aký máte dojem na záver z Divadelnej Nitry? Veľmi si to užívam, tento festival. Myslím si, že práve po tých dvoch rokoch uzavretia je to pre mňa taký nádych. A hlavne, čo je pre mňa také veľmi podstatné pri tomto festivale, je naozaj stretnutie s tvorcami, nemyslím osobné, lebo nie vždy sa osobne poznáme a stretneme, ale stretnutie s tvorcami, ktorí rozmýšľajú o podobných veciach ako ja. A mne to dáva veľkú takú silu a nádej v tom, že napriek tomu, že sú to veľmi silné témy a možno diváci si povedia, je to veľmi smutné, nejdem na to a tak ďalej, ale naopak u mňa to má práve ten opačný efekt a to je to, že zrazu pocítim, že nie som sama v nejakých svojich otáznikoch, smútkoch, uvažovaniach a že je nás vlastne oveľa viac. A tým, že budeme o tom rozmýšľať a rozprávať, tak si myslím, že to znamená nádej pre svet. OK, tak to boli pekné slova. Na záver nášho vstupu, samozrejme sa ešte vrátime a povieme si, čo bolo a čo bude na Divadelnej Nitre. Zostaňte s nami, zostaňte s frekvenciou jediného nitrianskeho rádia. A pozor, včera sme si hrali, sme robili práve antré divadlu Swing Heil, tak Swing nemáme, ale Twist áno, tak si zahráme. Twist, opäť zopakujeme včerajší song. Pecela 4.
Rádiovník. Daj mi napiť svojho pohára, mám na to slinu. Môžeš mi až do rána hovoriť, že som už činu. Tak prosím, nechovaj sa mi, jak na hodine dejepisu. Pozri to okolo, všetky tela sa už knižu. My známe káňa, my to s mojou popou do úsvitu. Obládneme to my tu. Groovy, groovy, sa mi ľúbi. Kým pri bare to vie. Ten tisto má byť ako znamenie, že Vermobil, volaj kamarátky, nech sem prídu. Nech sa aj zabavia tí kamoši, čo majú krízu. A moja maličko sa posará o hudbu, víš. Môžeme rozbehnúť tento tanečný kvíz. A tam, tým bytom a klam. Na mojich pohyboch si dneska v noci záležať dám. Sme tu jak jedno telo, čo platí naletelo. Tak to by sa mi chcelo, bez twistu nikam nejde. Zúč ma, jak učí život, musíš tu byť, byť. Ukáž mi najlepšie číslo, chcem mať tvoje telo na mojom. Tak nechaj sa viesť rytmu s atmosférou barovou. Budeme pri sebe tak blízko. Tancuj twist, twist. Zúč ma, jak učí život, musíš tu byť, byť. Ukáž mi najlepšie číslo, chcem mať tvoje telo na mojom. Tak nechaj sa viesť rytmu s atmosférou barovou. Budeme pri sebe tak blízko. Cítim sa twist, twist, cítim sa voľne. Cítim sa twist, twist, cítim sa voľne. Cítim sa tak, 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 twist. Cítim sa voľne, voľne tak. S mojimi babami sa hráme občas na modelky. So stylingom jak celky a k tomu úsmehu. Bol za malinko sexy, len bacha, nech ti nevypadnú texty. Opak, ten ti znam sekne, baby. Tento večer je twist, twist, mala by si prísť, prísahám, že do svojich fráz nezapojím biznis. Budem sa venovať len tvojemu tancu. A keď pripojím sa k tebe hneď zistíš, kto je pán tu. Daj sa do kolien, nech vidí tvoje okolie. Si sexy a nikto nerobí to podobne. Podrobne rozoberám tvoje mokré telo, oh. Dúfam, že celý večer zostaneš so mnou. Pome to riešiť, nechceme reči. Opakuj po mne, ty stoma reč. Pomaly, rýchlo sa do nich jem. Plnami, cunami odpoviem. Ja tancujem pomaly, jak malý somarik. Mám nové číslo pripravené. Kolena dole, pravdu daj hore. Spokojný? Spok vybavené. Cítim sa twist, twist, cítim sa voľne. Cítim sa twist, twist, cítim sa voľne. Cítim sa tak, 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 twist. Cítim sa voľne, voľne, tak, tak. Twist, twist, zúč ma, jak učí život. Musíš tu byť, byť. Ukáž mi najlepšie číslo. Chcem ma tak, toto bol twist a opak. No a ja teda... Zostala mi tu Niki Kovač, ktorá sa presťahovala zo Srbska do Chorvátska, že je teraz momentálne sympatickejšie. Hovorí, dobre, ale za Srbsku vysiela televízia Lala, detská televízia, ktorá je vlastne... Zaujímavé. Áno, pre, čo, ty všetko nevieš. Pre slovenskú menšinu. Peťo Ňuňe sa rozhodol. Ale vlastne, to je neklamné. Nehľadajú moderátorov. Ja si myslím, počujem ma, že by si sa tam hodila, jak sa impertinentne povie, jak ryť na šerbel. Asi tak. No, poďme sa ale povenovať tomu, čo bolo najprv. Povedme si, čo bolo. Už sme počuli vlastne pani režisérku predstavenia divadla Potôň. Presne, to bolo včera, divadlo Potôň, a ešte sme mali včera v programe maďarskú inscenáciu. Sníval som so starou mamou. No, o tom sme si rozprávali. Dobre to dopadlo. Áno, takisto Laci tam pobehoval vlastne už celé popoludne. Počkajte, viete, ako dobre dopadlo. Laci tam pobehoval celé dopoludne. Nie, on je veľmi, veľmi príjemný človečík a toto je presne aj o tom, ako hovorila Iveta Dita Jurčová, o tom stretnutí s tými ľuďmi, aj takom inom. Ako bežnom, takže mala som z neho veľmi dobrý pocit a určite aj diváci si užili inscenáciu. OK, teším sa. No, inak sme mali včera aj veľkú verejnú debatu s Oliverom Rehákom, takže bolo... A prišiel aj Teddy Bear? Bol, videla som ho naživo. To je krásne, sympaťák. Ak ste niekto nezaregistrovali včera tú debatu, tak my sme ju vysielali cez Facebook live a stream stále vlastne visí tam, pádno. Takže dá sa pozrieť aj spätne. My sa ospravedlňujeme samozrejme, ak sa to niekoho dotklo, ale treba si sem tam urobiť taký akože to na voľno. Hovoríme, Teddy Bear je pre nás pán generál Mac. Áno. Vo výslužbe už. Vo výslužbe, teda, áno. Dobre, poďme ale na dnešný deň. Dnes to opäť začíname maďarským predstavením. Áno, i keď slovenského divadla Thália Košice, áno. Ale teda predstavenie Otec, Matka, Chľazd je v maďarčine a samozrejme budú slovenské aj anglické titulky, takže naši titulkovači, pozdravujem Ľuba a Euku, majú plné ruky práce od rána. No, Otec, Matka, Chľazd je predstavenie. Môžu robiť simultánny preklad, že ale dere, a hneď by povedal som, ale poď. Vieš, tak ako... Dáme do návrhov na budúci ročník. Na budúci, dobre. Michal, dobre. Označím ťa. A je to predstavenie aké?
ľahšieho žánru. Zase, téma je vážna, pretože herec Robo Lučka aj vlastne spomína aj svoje také autobiografické príhody o živote s otcom alkoholikom, ale podáva to formou stand-upu. Takže je tam fakt veľmi veľa humoru, dokonca do predstavenia zapája aj divákov. Hej. Tak myslím si, že páčilo by sa ti. Je to taká taký tvoj humor. Vrčí humor s bičíkom. Ale tak ono je to asi o tom, že čo nás nezabije, to nás posilní. Á, dobre to hovoríš. Takže o tom to je aj Otec, matka, chľast. Odporúčam rozhodne. No a keď všetko dobre vyjde, tak Robo Lučka aj zajtra za týmto mikrofónom. To sa teším. A bude si simultánne prekladať, alebo ako to bude? Ale nie, veď to je chalanisko, ktorý normálne hovorí po slovensky, samozrejme. Ja pretože... sa pýtam, ale počkaj, môžeme to spraviť ako experiment. Ale môžete aj po anglicky sa baviť, pretože on dlhé roky strávil práve na britských ostrovoch. Ale ja nie. Ja neviem, čo to napadlo, že ja sa smiem baviť po anglicky. Ale ako herec, to je zaujímavé. Vieš, že nerobil tam... kuchára alebo predavača v supermarkete, ale fakt sa venoval herectvu. Mýma tam robil, to je krásne. Ako... Napríklad, ja neviem, či viete, ale vám veľmi pomôže napríklad pri výučbe angličtiny, že chcete naučiť po anglicky ísť robiť mýma do Anglicka. Perfect. To vám veľmi pomáha. Ale ako face na to má, tvár na to má. Takže mohol by byť aj mýma. Ty chcela povedať, že používa veľa make-upu, hej? Nie, mimiky. Softspot. Softspot je zase predstavenie pre fanúšikov pohybu, tanca a teda vyjadrenia emócií a nejakého príbehu cez telo. Takže odporúčam, dve ženy zamaskované, ktoré si odložia masky z tvári až na koniec predstavenia. A je to vlastne o tom, že ako sa vieme vyjadriť, keď nepoužívame práve tú mimiku a keď používame len svoje telo. Zaujímavé predstavenie, také na hrane. Akože v čom? No možno aj s stvárnením toho tela ľudského. Ježiši Mária, zase neprístupné niečo? Máme ešte lístky? Máme lístky? Miky. A sa obávam, že softspot je vypredaný už taký. Sušacka, ja som toto... A mal som dva lístky, ale už si po nich boli. Hneď som sa pozrel, áno, že D1-ka mi ešte zostala posledné dva lístky, ktoré si ešte neprevzala víťazka. Jak by som jej zavolal hneď ente, že je mi to ľúto? Ale musím ísť ja. Ale musím ísť ja, lebo sú tam holé tela. Ale možno sa niečo uvoľní do predaja, takže rozhodne skúste aj dnes prísť do foaje. By mi dala žena, počkaj, už teraz sa mi nedá, už to je už konečná. Keď počúva, kde ma tá pustí na softspot, prosím ťa. Tebe to nehovorím, hovorím to našim poslucháčom, že treba sa zastaviť v pokladnici a zistiť, aká je situácia s lístkami. Páčajte, jak je holota, hneď je vypredané, môžete sa hanbiť, Nitrančani. Dobre, toto bola Niky Kováč, predstavila nám teda aj to, čo bolo, aj to, čo bude, aj predstavila nám Ivetku Vite Jurčovú, veľmi sympatického človeka, ktorý teda režíroval predstavenie, jedno z predstavení, ktoré bolo práve včera. Ďakujem pekne, to bola Niky Kováč. Krásny deň. A idzte na divadelnú Nitru. Šup.